Vážení priatelia, ako som spomínal v úvode, predstavujem vám trénera mládeže, šachového trénera mládeže Rastislava Diviaka. Nachádzame sa v centre voľného času Senica, kde práve skončil tréning, ktorý Rasťo viedol. A ja ti teraz položím zo pár otázok a budem rád, keď sa s nami podelíš a teda inšpiruješ aj možno ostatní tvojimi odpovediami. Ja by som na úvod teda mal takú otázku, že čo je cieľom tréningu začiatočníkov? No, v prvom rade si myslím, že je treba začiatočníkov upútať, zaujať a vytvoriť im vzťah k tomu šachu, pretože šach je veľmi zložitá hra. Treba na zlepšenie absorbovať ohromnú spústu vedomostí a niekedy je to veľmi náročné. No, v prvom rade je naozaj treba dosiahnuť, aby deti mali radi šach, aby sa tešili, aby aj pracovali s radosťou. No a to je v prvom rade teda úloha trénera začiatočníkov. Ako buduješ vzťah k šachu? Ťažká otázka. No, ja si myslím, že hodne záleží od toho samotného trénera, aký vzťah má ten samotný tréner k šachu. To je podmienka číslo jedna. Myslím si, že nikto nemôže byť dobrý tréner začiatočníkov, ak sám nemá rád šach. Pre mňa je šach dennodennou súčasťou života tým, že sa vlastne profesionálne zaoberám jednak trénovaním detí, jednak rozhodovaním, turnajov, organizovaním a podobne. Takže šach mám dennodenne, napriek tomu ma neprestal baviť a napriek tomu dokonca aj keď hrám svoju vlastnú partiu, čo sa mi občas podarí, tak väčšinou idem hrať s veľkou radosťou, pretože zase je to z tej druhej stránky. No ale je treba byť dobre naladený. Niekedy je to naozaj ťažké. Človek toho má veľa, je unavený, veľa úloh z každej strany, každý má aj svoje problémy. Ale napriek tomu treba vstupom do budovy, do tréningovej miestnosti, treba na tie problémy aspoň na chvíľku zabudnúť a treba byť veľmi pozitívny. Deti vycítia náladu trénera, deti vycítia, či to niekto robí z donútenia, alebo či má úprimne rád šach a snaží sa im úprimne pomôcť. Takže toto je veľmi dôležité. Byť dobre naladený a byť aj dobrý na tie deti. Ty vedieš viacero šachových krúžkov. Koľko je podľa teba nejaký optimálny počet detí v skupine? Tak optimálny je jedna. Čiže individuálny tréning, ale keďže si sa pýtal na skupinu, no povedzme, že do 12. Viac ako 12 už je naozaj veľa. 8 je ešte lepší počet, povedzme, na nejakú takú efektívnu prácu, ale hodne to aj záleží od zloženia tých detí, od toho, ako sú temperamentné, povedzme, ako sú na tom aj šachovo. Takže, no hovorím, tak maximálne 12, aj keď mám aj väčšie skupiny, ale povedzme taká 8 člena, 10 člena, 12 člena, to sa dá celkom v pohode zvládať. Ako často s tými deťmi mať tréning? Zase to záleží od ich záujmu a určite aj od ich ambícií. Čiže ak sa deti, povedzme, venujú šachu hlavne ako takej zábavnej činnosti, ako by som to nazval, voľnočasovej aktivite, tak veľa z nich chodí povedzme len jedenkrát do týždňa, plus možno niektorí hrajú ligu, takže majú šach raz do týždňa, ďalší týždeň dvakrát, potom možno vôbec, ale taký ambicioznejší, ktorí chcú trošku viacej sa pohybovať aj v tom súťažnom šachu, tak tam už popri navštevovaní krúžkov máme aj individuálne tréningy, väčšinou cez Skype. Mm-hmm. Takže majú povedzme 1 až 2 krát do týždňa ešte cez Skype. Plus samozrejme k tomu nevyhnutne pristupuje aj domáca práca.
Každej témy sa asi ešte dotkneme. Keď sa bavíme o tých skupinových tréningoch, skús nám popísať z tvojho pohľadu, ako vyzerá tvoja taká, nazvem to, že štandardná hodina. Myslíš štandardnú hodinu tu v CVČe, alebo... Keď povedzme hovoríme o tých deťoch začiatočníkoch, tak ako plus minus vyzerá tá štandardná hodina? Dobre, no ja ešte na úvod dodám, že tu v CVČe mám vlastne dve skupiny. Jedna skupina sú mladší, tam tí sú prevažne začiatočníci, a potom skupina starších, ktorí sú takí povedzme mierne pokročilí. Venujem sa im striedavo, čiže čas tréningu sa venujem začiatočníkom, čas tréningu sa venujem tým pokročilejším. No a u tých začiatočníkov, no tak začali sme samozrejme základnými pravidlami, aby vedeli ťahať figurkami, aby vedeli, čo je to šach, čo je to mat, prípadne čo je to pat, rošáda. Potom sa musia naučiť nejaké základné matové vedenia. Takže najprv sme sa niečo naučili a potom oni hrali aj vzájomné partie, aby si precvičili tie získané vedomosti. Toto je veľmi dôležité, pretože nestačí len deti zásobovať vedomosťami, ale musia mať aj veľa praxe a musia vlastne tie vedomosti premeniť na zručnosti. Som rád, že si sa toho dotkol. Keby si možno tak zhrnul nejakú metodiku, ktorú vlastne používaš pri tých deťoch alebo hlavne teda pri tých začiatočníkov. Spomenul si na začiatku, že je dôležité vlastne vybudovať si ten vzťah, teda aby oni mali vzťah k tomu šachu, aby ich to bavilo alebo mali to radi. Ale potom, aká je nejaká tá metodika, podľa ktorej sa tým deťom vlastne venuješ počas povedzme celého jedného školského roku? No, metodiku v podstate každý tréner, taký skúsenejší, si myslím, že si nejako sám pripravuje materiály, čerpa samozrejme z rôznych zdrojov. Ja u tých začiatočníkov som veľa čerpal aj z knihy pána Pauličku, Prvé kroky na šachovnici, hlavne čo sa týka nejakých tých cvičení na naučenie sa pohybu figúr. Potom samozrejme pre tých najmenších, pre tých začínajúcich sú dôležité nejaké diagramy typu jednoťahové maty, úplne jednoduché veci. No a na naučenie nejakých tých základných matových vedení mám v podstate nejaké svoje rozprávkové metódy. Dve veže chodia po schodoch. Názorne sme si to ukázali tak, že keď som deti učil matovať dvomi vežami, tak sme vybehli von z miestnosti ku schodom a ukazovali sme si, ako tie nohy sa striedajú, ako tie veže idú, zadná noha dopredu a podobne. Dáma, keď matuje, tak sa postaví na jazdcový skok, potom sa hrá s kráľom na opakovacieho papagája, takže tiež taká zábavná metóda. Proste treba si nájsť nejaké takéto svoje spôsoby, ktoré fungujú. No a potom pri tých mierne pokročilých alebo takých skúsenejších hráčoch, tak tam veľmi rád používam aj partie starých majstrov, pretože podľa mňa sú pre túto úroveň ďaleko zrozumiteľnejšie než súčasné partie top hráčov. Tým nerozumiem ani ja. Už si to spomenul. Aký je tvoj názor na, nazvime to, domáce úlohy a akým spôsobom s tými domácimi úlohami pracuješ? Domáce úlohy sú veľmi dôležitá vec, hlavne pre tých, ktorí sa chcú zlepšiť. Pre tých, ktorí berú šach iba čiste ako zábavu a nemajú nejaké ambície, tak v podstate môžu robiť domáce úlohy, ale ak nemajú ambície, tak nemusia sa trápiť. Je dobré, aby tie domáce úlohy boli primerané, aby neboli príliš ťažké, pretože potom to tie deti môže odradiť. Ak sú primerané a tie deti vyriešia povedzme tých 80% alebo možno trochu menej, možno trochu viac, dajú sa tie deti motivovať povedzme spraviť nejaký rebríček, nejakú tabulku, že komu sa najviac darí, kto je najaktívnejší, najusilovnejší a
nejakou drobnou odmenou tú aktivitu aj odmeniť, aby sa prípadne chytili aj ďalší. Takže domáce úlohy určite áno, pretože taktika je veľmi dôležitá v šachu, v partiách a bez nej sa nepohneme a najlepšie sa taktika trénuje tým, že riešime samostatne úlohy. Ešte sa tohto predsa len dotknem. Sú teda u teba domáce úlohy povinné alebo nepovinné? A čo s deťmi, čo ich ten šach baví a im tú domácu úlohu dáš opakovane, ale vlastne nedonesú ju naspäť? Teda doma sa tomu ako keby nevenujú. A akým spôsobom k tomu potom pristupuješ? No, toto je veľmi ťažké niekedy u dnešných detí. Hovorím, ja som skôr za tú pozitívnu motiváciu. Určite by som nikoho nevyhodil z krúžku len kvôli tomu, že dobre, ty nerobíš domáce úlohy, ale skôr naozaj sadnúť si s tým dieťaťom a trošku mu aj vysvetliť, že nie je to pre moju potrebu, ale je to pre jeho potrebu a že tie domáce úlohy mu môžu naozaj pomôcť. A mne sa veľmi páčila metóda veľmajstra Cveka, ktorú nám hovoril na sústredení. On mal, myslím, že názov, že ako trénovať sám seba, tak on odporúčil denne riešiť diagramy pol hodiny až hodinu. A veľmi pekne to aj zdôvodnil, veľmi pekne tam povedal, že možno sa nám to bude zdať náročné na začiatku, ale keď sa človek do toho dostane, tak ho to postupne začne baviť a začne to byť ako taká povolená droga. Že už pomaly si nebude vedieť predstaviť deň bez toho, že by si dal tú svoju dávku diagramov. Takže skúšať cez pozitívnu motiváciu rozhodne. A opäť si spomenula jednu dôležitú vec, ktorú sa ťa chcem spýtať, a to sú odmeny. Ako s týmto pracuješ? Konkrétne ma zaujímajú skôr také odmeny, že aký je tvoj názor na odmeny typu nejaké sladkosti, alebo ja neviem, či nejaké mobily sa rozdávajú. Proste, aký je tvoj názor vlastne na takýto druh odmien alebo motivácie a ako s tým pracuješ? No, nie som psychológ, takže je to skôr taký laický názor. Mobily určite nie, žiadne nejaké veľké prehnané odmeny. Svet je dostatočne materialistický v dnešnej dobe, až príliš. Ale skôr si myslím, že raz za čas, určite nie každýkrát, ale raz za čas sa snažím vyhodnotiť tie diagramy a naozaj odmeniť povedzme troch najlepších s tým, že je tam nejaká čokoláda, nejaká menšia čokoláda, nejaká ešte menšia čokoláda a ten, čo skončil na prvom mieste, si vyberá prvý. Logicky si vyberie tú najväčšiu väčšinu. Takže raz za čas to urobiť, povedzme raz za pol roka, raz za štvrť roka a môže to naozaj motivovať aj tých ostatných. Čo považuješ pri tých deťoch alebo tých zverencov, ktorý máš v krúžku, za dôležité, mimo toho, že sa naučia túto nejaké šachové zručnosti u teba? Čo ešte im prinesie, myslíš? Čo im prinesieš, na čo dbáš, čo je pre teba dôležité, napríklad, neviem, z hľadiska nejakého správania iných vecí ako nešachových? No pre mňa je veľmi dôležité vychovať z nich slušných ľudí v prvom rade, pretože šach učí dodržiavaniu pravidiel. V šachu platia pravidlá, treba ich dodržiavať. Nie vždy je to bežné v dnešnom živote. Vidíme, čo všetko sa deje. Šach učí schopnosti spoľahnúť sa sám na seba. V šachu môžeme mať šťastie, nemôžeme mať smolu. To je veľmi pekné na šachovej partii. A ako som hovoril, pre mňa nie je dôležité, aby boli moji zverenci super silní šachisti. Samozrejme, že ako vedľajší produkt je to veľmi príjemné a vítané, ale v prvom rade chcem, aby mali jednak záľubu na celý život, jednak nejakú činnosť, ktorá im pomôže v škole, v štúdiu, potom prípadne aj v práci, pretože trénujú mozog a
veľmi dôležité je pre mňa, aby sa učili spolu vychádzať, rešpektovať jeden druhého a byť kamarátsky. Vytvárajú sa tu naozaj skvelé kamarátstva. Mám tu niekoľko povedzme zverencov, ktorí neboli nikdy nejako extra žeraví do šachu, v tej tabulke domácich úloh by neskončili na prvých miestach, ale chodia sem radi, pretože je tu naozaj dobrá skupina inteligentných mladých ľudí a vedia, že nebudú sa tu robiť žiadne zlé veci, žiadne kriminálne činy, žiadne výtržníctva a podobné, ale strávia tu ten čas naozaj zmysluplne. Predstavme si, že bývam v nejakom okresnom meste, kde nie je šachový krúžok, som radový amatérsky šachista, ktorý má záujem nejakým spôsobom pracovať s deťmi. Nemám s tým skúsenosti žiadne, ale mám takúto nejakú ambíciu. Čo by si mi poradil, ako taký šachový krúžok rozbehnúť, otvoriť, na čo myslieť, na čo si dať pozor? No v prvom rade treba nájsť miestnosť. To je asi také najrozhodujúcejšie, či už na nejakej škole, alebo centrum voľného času, alebo pri nejakom šachovom klube. Ale keď si spomínal, že šachový klub nie je v tom meste, tak možno sa dohodnúť s nejakou školou alebo s centrom voľného času. No a možno čerpať od nejakých trénerov, ktorí sa tomu venujú dlhšiu dobu. Ja sám som ochotný poradiť v rámci svojich možností. Aj som dostal takúto otázku od jedného trénera, ktorý myslím, že v Šúrovciach založil krúžok a potom mi aj písal, že to funguje veľmi pekne. Takže čo si jemu poradil, keď sa ťa to pýtal? Ja už si presne nepamätám, čo konkrétne sa ma pýtal, ale tiež sa ma pýtal, že čo asi s tými deťmi robiť, že ako nejak postupovať u tých začiatočníkov, takže naozaj ako naučiť ich tie základy, vybudovať im vzťah k tomu šachu. No a nejakej metodiky, materiálov nie je síce nejako, povedzme, že extra veľa na rozdávanie, že by sme sa sťažovali, že nevieme, čo z toho všetko si vybrať, ale dá sa. Máme určite dostupné materiály. Na to teda, aby som ten krúžok mohol otvoriť, potrebujem ideálne nejakú triedu alebo povedzme na tej základnej škole. Aká je tvoja skúsenosť, že ako reagujú povedzme nejaké riaditelia CVČ alebo škôl, že keď za nimi niekto dojde, že by takéto niečo chcel robiť? Aká je tvoja skúsenosť, ako na to zvyknú reagovať, alebo proste čo väčšinou tomu človeku povedia, čo môžem očakávať vlastne? No je to asi individuálne, záleží to od toho, akú má povedzme tradíciu šach v tej danej oblasti, možno aj od nejakých predchádzajúcich skúseností. Ja si spomínam, že môj otec, keď prišiel prvýkrát sem do CVČ v Senici, ešte to vtedy bol dom pionierov, pretože to bolo ešte za minulých čias, tak ho vyhodili s tým, že čo to chce, že však šach, že to je krčmová zábava pre dôchodcov. No, mali zrejme zlé skúsenosti aj možno s nejakými predchádzajúcimi, neviem, či vedúcimi krúžku alebo niečo, ale každopádne nemali nejaké pozitívne povedomie o šachu. Ja si myslím, že dnes je to už úplne ináč, že už predsa len na mnohých školách fungujú krúžky, dokonca na niektorých aj povinný predmet alebo voliteľný predmet šach, takže väčšinou si myslím, že by sa to stretlo s pozitívnym ohlasom, pretože aj školy, čo mám skúsenosť, školy majú záujem o takéto záujmové aktivity, že proste aj pre tú školu je to celkom dobrá reklama. Takže väčšinou si myslím, že je dobrá šanca. Ak to ten človek zoberie zodpovedne, tak nevidím v tom nejakú prekážku. Mal by byť podľa teba šach vyučovacím predmetom na školách?
Na základných teda. Ťažká otázka, no... Sú na to rôzne názory. Máme povedzme telesnú výchovu, výtvarnú výchovu. Ja zase si spomínam, že ja som bol totálny antitalent na výtvarnú výchovu a tiež som ju mal jak povinný predmet. Neviem, či to bolo dobre, či to nebolo dobre. Možno jeden ročník by mohol byť ako povinný, aby proste sa vytvorila nejaká všeobecná šachová gramotnosť, keď to tak poviem. Ale aby to bolo na viac ročníkov, no pre nás, čo trénujeme, však je vždy jednoduchšie a príjemnejšie, keď máme v skupine prevažne deti, ktoré chcú a ktoré to baví, a neprevažujú také deti, ktoré sú tam na silu. Takže šach je špecifický v tom, že je zložitý a že si vyžaduje, povedzme, že vyššiu inteligenciu tých mladých šachistov, takže nie je to také jednoduché. No, je tam vždy riziko, že ak ho zavedieme ako povinný predmet, že proste bude v tej triede veľa detí, ktoré buď na to nemajú, povedzme, že vlohy, alebo to vôbec nemajú záujem, a potom je to ťažké aj pre toho učiteľa. A máš skúsenosti, alebo aký je tvoj názor na učenie detí šachu v škôlkach? No s týmto osobne skúsenosti nemám. Mám síce aj tu v krúžku predškoláka, alebo dvoch, myslím, že jedného. A úprimne obdivujem tých, čo učia deti v škôlkach. Viem, že na Slovensku na Orave Janko Kocúr robí v škôlkach. Predtým myslím, že pani Pastoreková robila na Liptove. No ešte viacerí, ale určite nechcem spomínať viacerí, lebo by som potom vynechal. No je to úplne špecifické, samozrejme, v škôlkach. Tam treba zvoliť úplne iné tempo. Treba sa viacej hrať, oveľa viacej zábavných metód použiť, rôznych názorných pomôcok. Chodíme šikmo ako strelec, skáčeme ako jazdec. Ale zatiaľ som sa neodhodlal na tento level. Naozaj úprimný obdiv majú všetci, ktorí sa do toho pustia. Je to z tvojho pohľadu minimálne zmysluplné? No sú rôzne teórie, že kedy treba začať so šachom. Keď sa teraz pozrieme na svetovú špičku, tak 13-ročné deti plnia veľmajstrovské normy. Takže keď my začneme so 7-8 ročnými, tak ten vlak im ujde ešte skôr, než proste by si zmysleli, že by mali niekam nastúpiť. Takže z tohto pohľadu áno, a ja si myslím, že áno, ak sa to robí rozumnou formou, tak aj tým deťom to môže pomôcť. A myslím si, že áno, ak to robí človek, ktorý vie čo a ako, tak prečo nie. Aké vlastnosti by mal mať podľa teba dobrý šachový tréner? Teraz sa bavíme o trénerovi začiatočníkov alebo všeobecne? Všeobecne, no ako som spomínal, mal by mať rád šach, mal by mať dobrý vzťah k mladým ľuďom, mal by ich viesť k férovosti, fair play, slušnému správaniu a k rešpektu, k úcte, a mal by mať teda úctu aj k ním. Ja vždy tvrdím, že tréner by nemal byť zbytočne nadradený, aby proste necítili z neho deti nejakú neprirodzenú autoritu, ale mal by byť takou prirodzenou autoritou, že naozaj občas si dokáže aj priznať chybu, občas si dokáže priznať, keď nemá pravdu, a nemal by sa stavať automaticky nad tie deti. To je podľa mňa veľmi dôležité, a takto sa dá vybudovať aj pekný kamarátsky vzťah s tými deťmi. Ďakujem ti veľmi pekne, a ešte úplne na záver
keď toto video teda budú sledovať ľudia, ktorí možno aj vy práve uvažujete nad tým, že by ste vo svojom meste alebo na vašej dedine otvorili šachový krúžok, čo by si týmto budúcim, ale aj súčasným trénerom začiatočníkov alebo detí, hlavne teda nejakého prvého stupňa, tých najmenších, čo by si im odporúčil alebo povedal takto na záver? Takto na záver, také nejaké vzletné heslo. Čokoľvek, tvoja možno nejaká skúsenosť, moto, nejaká myšlienka, čo by im mohlo pomôcť v ťažkých časoch, keď si spomenú, tak ich to možno nakopne. Buďte pozitívni, život je krásny a aj šach prináša kopec krásy a kopec radosti. Naozaj sa to oplatí a je to veľmi namáhavé, veľmi náročné, ale keď uvidíte, ako sa vaši zverenci zlepšujú a akú majú radosť zo svojich úspechov alebo teda zo svojej hry, tak naozaj to stojí, je to na nezaplatenie. Ja veľmi pekne ďakujem Rastovi Diviakovi, že si na nás našiel čas, podelil sa s nami o svoje názory a skúsenosti a čokoľvek vás napadne, že by ste sa chceli spýtať, kľudne nám nechajte pod videom komentár. Samozrejme, keď sa vám video páčilo, môžete dať like, keď sa vám nepáčilo dislike, alebo môžete odoberať tento kanál. A týmto sa na dnes s vami lúčime. Dovidenia. Dovidenia.